Padlo úvodné buly zápasu medzi Švédskom a Francúzskom. Pre Švédov je to predposledné vystúpenie na tohtoročných majstrovstvách sveta v rámci skupinovej fázy. A vypomáha aj Belmar. Veľké dolovanie puku s víťazným koncom pre Švédov. A Papillon musel vytiahnuť prvý väčší zákrok v rámci dnešného stretnutia. Normálneho formátu, keď tam do úvodzoviek 4+1, ale Švédi samozrejme to asi musia hrať 3+2, pretože posaď Carsona alebo Hedmana, ktorý má akurát nájazd. Dalin. Burakovský. Vrátil Dalinovi. Tento nemal na strelu z prvej. Olofsson už áno, ale tak to vyskúšal. Na Papillona. Šikovne sa teraz Isak Lundström natlačil pred bránku a následne tam boli aj ďalšie aktivity. Bol to Linus Johansson, pardon, ktorý je bol. Francúzi sa mohli už vrátiť do útočného pásma. Vypratali ho pre potreby zrušenia offside-u. To je Raimond. Raimond to vyskúšal a dokázal prestreliť brániaceho Baptista Bruša a aj bránka Papillona. Švédsko vedie 1-0. Tuto možno veľmi skrytá strela, výborná strela. To je veľmi ťažko chytať tam pre brankára. Ale pokračujeme len s dvomi prvotretinovými faulami. Nič sa na tom nezmenilo ani po tomto tvrdšom súboji pri Mantinelli. A Francúzi sa dostali do sľubnej príležitosti a prekonávajú brankára Hersona. Vyrovnané na 1-1. Charles Bertrand, zrejme posledným francúzskym hráčom, ktorý si na puk siahol. Výborná Bertrandová orientácia, dokázal sa zvrtnúť tesne okolo brániaceho Heda. Dosledoval ten puk. Povedzme si, že Hedo úplne super si nebránil, to bola jeho chyba. Tam treba trošku si toho hráča postrážiť. Hlavne mu zablokovať hokejku, aby nemohol ten prípadnú dorážku také dostať. Hokejka pod hokejku. Karlsson. Karlssonová výborná príhrávka na Lukasa Raimonda. Raimond to vyskúšal, mieril možno medzi Papillonové betóny, ale na dvakrát francúzsky brankár tasí zákrok. Vystihnuté francúzske vyhodenie, ale Papillon stiahol lapačkou zo vzduchu strelu Grundströma. Keď dostal spätnú prihrávku od Raimonda a následne trieli vpred. Slovená hokejka hrala trošku proti Švédom, ale tí ostanú v pásme. Hedman. Hedman to dokázal roztiahnuť a Karlsson, a Erik Karlsson napriahol a prestrelil Papillona. Švédsko vedie 2-1. Ono týmu sa v podstate až tak nemusí dariť. Naozaj to nebola dobrá presilová hra v podaní Švédov, ale jednoducho je tam takáto obrovská individuálna kvalita. Ale treba samozrejme, výborná strela Karlssona, to sa nemusíme baviť. Hlava hore umiestnená, pozdiera hračku, ale švédsky brankár pred bránou, Eriksson, Egeld, krásna práca pred bránkovom priestore na presilovej hre. Videli sme, že Pavel do poslednej chvíle hľadal ten puk a samozrejme, keď vyletí taký projektil, keď ho zbadáte v poslednej chvíli. Donách odkiaľ nejaké nebezpečné zakončenie francúzskeho mužstva príde len veľmi ťažko. Nastrelenie, ktoré ešte dokážu Francúzi cez GB ho zachytiť, ale nie už vrátiť naspäť do útočného pásma a Švédi spečatia svoje víťazstvo gólom do prázdnej bránky. Burakovský ušiel brániacím, respektíve skôr útočiacím francúzským hráčom a dáva gól, po ktorom je zrejme, že... Už čisto šprintersky súboj, ktorý musel Andrej Burakovský zvládnuť a následne ľahká úloha trafiť prázdnu bránku. Sklamaní Francúzi z ich pohľadu rozhodne dnes neodohrali zlý zápas. Trápili Švédov, hrali s nimi vyrovnanú partiu, ale na konci toho všetkého je to pre nich ďalšia prehra a to pomerom 1-3.